príde. A ako kedy ste mali naposledy metlu v ruke? Tak to mohlo byť dávno, už dávno nebude. Minulý na Záhorí. Dobre, ja si vám niečo poviem. Chápem, že je to mediálne zaujímavé, ale v prvom rade poviem, že ďakujem Bohu, že som nikomu neubližil, a keď teda som semafor poškodil, tak je zaplatený. Včera som sa dozvedel aj trest, takže to môžete mať exkluzívne, že 2 roky šoférovať nebudem a zaplatím pokutu 1000 eur alebo 900 eur. Takže verím, že skočiť do Dunaja nemusím, a dnes som prišiel dobrovoľne upratovať na deň, ktorý si zastupiteľstvo alebo zamestnanci Dubravky určujú každý rok, a poprosil som pána starostu, či sa môžem k ním pridať a trošku Dubravku čistiť, keďže tu už aj bývam. 2 roky celkom dlhá doba. Jo. Asi vidíte. Tak aj stačilo, no a ďalej. Pán Danko, kľudne. Pán Danko, nebojíte sa, že ste dali návod možno ľuďom, ako sa vyhnúť dýchovej skúške a vyriešiť to takýmto spôsobom? Pán Ganam, chápem, že Markíza je besná, lebo každý mesiac stráča tie peniaze od štátu. A my sme úplne kľudní a ja z tých peniazí nič nemám. Skúste mi odpovedať, prosím, na otázku. Mať, ale v prvom rade chcem povedať, že my sa s Markízou nebavíme, taká je naša dohoda. Bojíte ale sa kritických otázok, je nie, to preto? Ja sa vás nemusím báť. No tak mi odpovedajte na otázku. Ja sa bojím vašej zákernosti. Ja nie som zákerný človek, máte priestor sa vyjadriť, ja sa vás pýtam jednoduchú jediná otázku. Jediná vec, ktorú mám obavu v Markíze, je vždy zákernosť a klamstva, takže nikomu som žiaden návod nedal. Ja sa k svojej zodpovednosti hlásim, a bárs by ste každého, kto ohne rúru, tak naháňali ako mňa. Väčšinou sú obvinení z trestného činu, keď sa to stane. Neviem o takom obvinení. Pár dní potom, ako ste vyhavarovali, sa to tak stalo. Prosím vás, pán Ganam. Neviem o žiadnom obvinení pri ohnutej rúre, aby niekto bol obvinený z trestného činu. Tento prípad bol riadne vyšetrený a práve aj spôsobom, ako mi kladete otázky, ukazujete svoju zaujatosť. Máte ešte niekto? Ak je to teda uzavreté, tak by sa mohlo zverejniť už aj to video? Samozrejme, áno. Môžem vám povedať, že keď sa ma pýtali aj na zverejnenie, ja som povedal, že s tým nemám žiadny problém. Vy ho nemáte? Kto by ho mal teda nie, zverejniť? Nie, ja nemám určite. Polícia? No a kto iný? Veď ako dopravný podnik, polícia, ja ho nemám. Keby som ho mal, tak vám ho dám. Vy ste, pán Danko, ale tvrdil, že to nebola dopravná nehoda, ale tak teraz to je uzavretá definitívne, že to bola dopravná nehoda. Viete čo, mne už sa s tým naťahovať nechce, škodová udalosť, dopravná nehoda. Chcem vám slúbiť, že urobím všetko preto, aby možno do budúcna aj občania vedeli rozlišiť škodu, udalosť, dopravnú nehodu, pretože ak v Rakúsku zavoláte políciu k takejto udalosti, tak máte ešte s tým problém, takže je dôležité, aby sme videli do budúcna určiť, kedy je treba volať políciu a kedy nie. Ja po obede zverejním aj to, čo ste, keďže ten prípad je uzavretý, aj to, čo ste mnohí neverili, že dôvod, prečo som odišiel, bolo to, že som mal zlomený zub. A ja ďakujem doktorom, ktorí mi ho ošetrili a nalepili, takže viete, ešte raz, človek robí aj chyby. Ale cepovať ma za ohnutú rúru a takým spôsobom, ako som zažil, nech si každý urobí záver. To je za ohnutú rúru, ale o pochybnosti, že či ste boli pod vplyvom alkoholu, keďže ste nevykonali dýchovú skúšku. Pán Ganam, pod žiadnym alkoholom som nebol, pretože ešte raz vám hovorím, išiel som sa ošetriť a pri škodových udalostiach sa ani dýchová skúška nevyžaduje. Bol som v tom, že je to škodová udalosť. Ak máte ešte niekto otázku, okrem toho, že chcete útočiť. To bola normálna otázka. Mne osobne ste povedali do telefónu, že ste neboli zranení, tak potom vznikli tie pochybnosti. Áno, a v prvom rade vám chcem povedať, že keď som s vami telefonoval, tak som mal krátko po ošetrení a odlahlo mi z toho zlomeného zubu. V tom čase už som ho mal nalepený, trvalo to asi 40 minút, takže som to už považoval v tom čase za vec, ktorú nebudem komentovať za nič dôležité, ale asi si ťažko vymyslíte zlomenie zubu, na ktorý máte rentgenovú snu. Je pravda, že ste prišli s tými policajtmi do konfliktu? Máte ešte niekto otázku? Je pravda, že ste prišli s tými policajtmi do konfliktu? Nie, nie je to žiadna pravda. Takže ste na ne neboli vulgárni? Nie. A máte možno vedomosť o to, že bol niekto z tých policajtov potrestaný z tých radových? Viete čo, neviem. Ja takéto veci neriešim. Ja som si splnil svoju povinnosť. Ospravedlnil sa, semafor zaplatil, stal 3000 eur. Všetko, čo sa vyšetrovalo, či bol funkčný, nefunkčný,
a ja poviem, že uznal som svoju vinu a robil som tu, aby som proste sa ešte možno aj sám potrestal, dobre? Koľko to budete čistiť? Koľko času tu strávite? O 11. máme, alebo okolo obeda máme nejaké povinnosti v Národnej rade, ale určite tu chcem byť celé do obeda. Takže môžeme ísť asi na to. Čo ísť na to, ale odložte kamery a poďte aj vy, nie len... My sme nehodu nespôsobili, teraz je to na vás, keď vyspôsobíme, tak môžeme my zametať. Tento týždeň bol Deň Zeme a mnohí hovorili o týchto témach. Áno, v pondelok myslím, nie? Áno, ja som zbírala. To znamená, že v každom prípade dnes je deň, kedy si zamestnanci učili, že oni idú sami ako administratívni pracovníci upracovať a ja som tu rád a proste ja sa žiadnej práce nebojím. Len ešte raz hovorím, že mnohí z vás sa čudujete, keď niekedy človek je nastavený vám aj odpovedať a potom to zneužijete, ale nikomu som neublížil a určite som sa z toho aj poučil. Ale chápem, že niektorí strihnete len to, čo sa vám do reportáže hodí, ale verím, že raz budú médiá objektívnejšie a nie len prospech niektorých politických strán. Tak ja som povedal, že tých trestov bolo dosť, 3000 eur stal semafor, 900 som zaplatil včera pokutu, 2 roky viem šoferovať a dal som si taký záväzok, že prídem k starostovi a zamestnancom upravky poupratovať na deň zem. Takže máte zobrať tie vodičské preukazy aj na 2 roky? Áno. A čo sa týka toho videa, to je dlho diskutované, že sa stále nezverejní. Ja som povedal, včera som mal to vypočutie, povedal som včera, že nemám problém. Ak chce policia, nezverejní. A to vyšetrovala aj krajská policia Bratislava? To ja neviem. Takže je to na polícii, aby sa zverejnilo to video? Áno, bol som na vypočutí, prijal som trest a zaplatil to. Dobre, a koľko budete dnes upratovať Dúbravku? Povedal som, že do obeda tu chcem byť. Dobre, ďakujem pekne. Máme ministerské kreslo. Ja som učil malovať okrúhlik. Dobre, dobre to robí, pán. Andrej Danko teda prišiel k nám a pomôcť, ako slúbil a verím teda, že naozaj to grafiel je poupracovať ešte krajšie ako doteraz. A ako vy hodnotíte tú dopravnú nehodu? Stalo sa vo vašej mestskej časti? Ste spokojní s tým, že sa to takto uzavralo? Ty to mohol riešiť, ja sa to nevyjadrujem. Jasné, ale semafor je v poriadku teraz, hej? Semafor je v poriadku a verím, že ďalšie semafory budú stále v poriadku. Navždy už semafory som v poriadku, už taká nehoda sa viac nezopakuje. A tú opravu zaplatil pán Danko toho semafora? To neviem, to patrí magistrátu, naozaj to sa nevyjadrí, to treba povedať magistrátu. Koľko to dnes budete upratovať? Do obeda, celé do obede upratujeme dneska. Zostane aj pán Danko, hej? Nie, on povedal, že jednáctom musí do parlamentu, 11. ide do parlamentu hlasovať. Čiže dve hodinky tu bude slúbil a potom, že pôjde hlasovať, alebo rokovať. Už ste tu mali niekedy takto známú osobnosť zametať ulice Dubravky? Takto tu známe osobnosti Dubravky, naši zamestnanci sú tiež známi, ale také osobnosti ako herci, policajti ešte nie. Nie robu to, čo? Kde učil starostá?
Kto má tu metlu? Ale ona bola s ňou.